Čo je to jadrová batéria? Dnes si povieme o veľmi špecifickom a málo známom type batérie, ktorá však poháňa niektoré z najdôležitejších misií ľudstva. Jadrovú batériu. Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, ako sondy, ktoré už 10 ročia cestujú vesmírom, dokážu fungovať tak ďaleko od Slnka? Aby sme pochopili, čo je jadrová batéria, musíme najprv pochopiť základný koncept, na ktorom je postavená. Radioaktívny rozpad. Už ste určite počuli o radiácii, však radiáciu vyžarujú nestabilné prvky, ktoré sa snažia stať stabilnejšími. Keď je atómové jadro nestabilné, spontánne vyžaruje častice a energiu, aby dosiahlo stabilnejšiu konfiguráciu. Tento proces sa nazýva radioaktívny rozpad alebo jadrový rozpad. Keď sa to stane, prvok sa často premení na iný prvok, pretože jadro môže počas tohto procesu stratiť protóny. Ale čo to má spoločné s batériou? Nuž, všetka táto energia uvoľnená počas rozpadu sa dá využiť na výrobu elektriny. Predstavte si prirodzený proces, ktorý neustále uvoľňuje energiu, bez potreby nabíjania, bez vonkajšieho paliva. Len príroda, ktorá si robí svoje. Jadrová batéria, známa aj ako rádioizotopový termoelektrický generátor alebo RTG, je zariadenie, ktoré vyrába elektrinu z tepla uvoľneného radioaktívnym rozpadom rádioizotopu. Ale poďme si to trochu zjednodušiť. Na rozdiel od bežnej batérie, ktorá ukladá chemickú energiu a postupne ju uvoľňuje, kým sa nevyčerpá, jadrová batéria využíva prirodzenú energiu rozpadu radioaktívnych prvkov nepretržite. Ale ako presne to funguje? Myšlienka je jednoduchá. Keď radioizotop rozpadáva, uvoľňuje teplo. Toto teplo sa zachytáva a premieňa na elektrinu prostredníctvom termoelektrického procesu. Predstavte si špeciálny materiál, ktorý dokáže premieňať rozdiely teplôt na elektrinu. Keď tento materiál umiestnite medzi horúci zdroj, vytvorený radioaktívnym rozpadom, a studený zdroj, ako je vákuum vesmíru, vytvára elektrický prúd. Je to, ako by ste mali malé radioaktívne slnko vo vnútri kapsuly, ktoré neustále ohrieva jednu stranu špeciálneho materiálu. Teraz si lepšie vysvetlíme, ako sa teplo zachytáva a premieňa na elektrinu. Radioizotop je umiestnený vo vnútri veľmi dobre tienené ochranné kapsuly. Tento radioizotop prirodzene rozpadáva a uvoľňuje alfa alebo beta častice, ktoré narážajú do okolitých atómov a vytvárajú teplo. Toto teplo nie je premárnené. Je zachytávané materiálom, ktorý sa nazýva termočlánok alebo termoelektrický prvok. Termočlánok je v podstate zariadenie vyrobené z dvoch rôznych materiálov spojených dohromady. Keď zohrejete jednu stranu termočlánku a druhú stranu necháte studenú, elektróny v horúcom materiáli získajú energiu a začnú sa pohybovať smerom k studenej strane. Tento pohyb elektrónov je presne to, čo nazývame elektrický prúd. Čím väčší je rozdiel teplôt medzi oboma stranami termočlánku, tým väčší bude generovaný elektrický prúd. Vo vesmíre zostáva studená strana termočlánku mimoriadne studená, pretože vesmír je vákuum a nie je tam vzduch, ktorý by prenášal teplo. To vytvára obrovský teplotný rozdiel medzi horúcou stranou, ktorá je ohrievaná radioaktívnym rozpadom, a studenou stranou, ktorú ochladzuje vesmír. Tento teplotný rozdiel je to, čo robí jadrovú batériu vo vesmíre takou efektívnou. Ak ste už niekedy prišli do kontaktu s peltierovým článkom, ktorý sa používa v niektorých chladničkách, chladiacich systémoch a vodných filtroch, je to v podstate termočlánok, lenže v ich prípade do nich vkladáme elektrický prúd, aby sme vytvorili teplotný rozdiel, pričom jedna strana je horúca a druhá studená. Ale ak túto peltierovú doštičku odpojíte, jednu stranu zohrejete a druhú ochladíte, ak použijete multimeter na tejto doštičke, uvidíte, že bude generovať elektrinu vďaka teplotnému rozdielu medzi oboma stranami. Najčastejšie používané radioizotopy v jadrových batériách sú plutónium 238 a nikel 63. Plutónium 238 sa veľmi často používa v kozmických aplikáciách, pretože vyžaruje alfa častice, ktoré sa dajú pomerne ľahko odtieniť a nepredstavujú veľké riziko žiarenia, ak je zariadenie dobre utesnené.
Keď plutónium 238 podlieha rozpadu, uvoľňuje stále množstvo tepla počas mnohých rokov. Má tzv. Polčas rozpadu 87 rokov. Čo znamená, že trvá 87 rokov, kým sa rozpadne polovica pôvodného množstva. To zaručuje, že batéria bude generovať teplo a elektrinu celé 10 ročia. Nikel 63 naopak vyžaruje beta častice a používa sa v novších aplikáciách v batériách menšieho rozsahu. Má polčas rozpadu 100 rokov, vďaka čomu je tiež vhodný na dlhodobé použitie. Ale aká je veľká výhoda týchto batérií? Môžu fungovať celé 10 ročia bez potreby nabíjania. Zatiaľ čo bežná batéria vydrží hodiny alebo dni, jadrová batéria môže dodávať energiu 50 rokov alebo viac, v závislosti od použitého rádioizotopu. Predstavte si batériu, ktorú vložíte do zariadenia a už sa o ňu nemusíte starať pol storočia. Ale možno sa pýtate, kde sa tieto batérie používajú? Najpôsobivejšia odpoveď znie: vo vesmíre. Vesmírne sondy Voyager 1 a Voyager 2, ktoré boli vypustené v roku 1977 a stále posielajú údaje na Zem, sú poháňané jadrovými batériami. Voyager 1 je viac ako 26 miliárd kilometrov od Zeme, čo zodpovedá vzdialenosti jedného svetelného dňa od Zeme. V oblasti vesmíru, kde je slnečné svetlo také slabé, že solárne panely nedokážu vyrobiť dostatok energie, bez jadrových batérií by tieto sondy prestali fungovať už dávno. Ďalším pôsobivým príkladom je rover Curiosity, ktorý skúmal Mars. Aj on bol počas svojej misie poháňaný jadrovou batériou. Na povrchu Marsu je slnečné svetlo príliš slabé na to, aby solárne panely vyprodukovali dostatok energie. A to najmä počas prachových búrok, ktoré môžu trvať celé týždne. Jadrová batéria zabezpečila, že rover pokračoval v prevádzke aj v týchto extrémnych podmienkach. Okrem vesmírnych misií majú jadrové batérie využitie aj v medicíne. Niektoré kardiostimulátory boli napríklad v minulosti, v 70. rokoch, napájané jadrovými batériami, čo zabezpečilo, že zariadenie fungovalo mnoho rokov bez potreby chirurgickej výmeny. Nakoniec však boli nahradené lítiovými batériami kvôli vysokej cene jadrovej batérie a zastaranosti vtedajších obvodov. V súčasnosti vedci vyvíjajú nové využitia týchto batérií v diaľkových senzoroch, prieskumných robotoch a dokonca opäť aj v implantovateľných medicínskych zariadeniach. Predstavte si senzor umiestnený v odľahlej oblasti Antarktídy na monitorovanie klimatických zmien. Tento senzor musí fungovať roky bez údržby, v prostredí, kde je nemožné pravidelne meniť batérie. A jadrová batéria by bola pre toto využitie ideálna. Čínsky výskumníci nedávno predstavili nový prototyp hybridnej jadrovej batérie, ktorá kombinuje radioaktívny rozpad s fotovoltaickou technológiou a sľubuje ešte vyššiu účinnosť týchto zariadení. Ruskí výskumníci tiež vyvíjajú nové technológie jadrových batérií na použitie v medicíne a vesmírnych cestách. Ale je tu dôležitý aspekt, ktorý musíme objasniť. Jadrová batéria nie je miniatúrny jadrový reaktor. Nevytvára reťazovú reakciu ako jadrový reaktor. Namiesto toho jednoducho využíva prirodzené teplo z radioaktívneho rozpadu. To znamená, že riziko výbuchu alebo nekontrolovanej reakcie je prakticky neexistujúce, a to v prípade, že obal, v ktorom sa nachádza prvok, zostane utesnený. Tento rozdiel je zásadný. V jadrovom reaktore máte reťazovú reakciu, kde neutrón spôsobí štiepenie jadra, ktoré uvoľní ďalšie neutróny. Tie spôsobia ďalšie štiepenia a tak ďalej. V procese, ktorý môže byť kontrolovaný alebo nekontrolovaný. V jadrovej batérii jednoducho dochádza k prirodzenému rozpadu atómov, bez akejkoľvek reťazovej reakcie. Je to ako rozdiel medzi kontrolovaným ohniskom a lesným požiarom. Okrem toho sú moderné jadrové batérie navrhnuté s viacerými vrstvami ochrany. Radioizotop je zapuzdrený v materiáloch, ktoré blokujú žiarenie, vďaka čomu je zariadenie bezpečné na manipuláciu aj prepravu. Ale potom vyvstáva otázka.
Prečo nepoužívame jadrové batérie vo všetkom? Odpoveď spočíva vo viacerých faktoroch. Poprvé, výrobné náklady sú veľmi vysoké. Jadrová batéria stojí desiatky tisíc dolárov, zatiaľ čo bežná batéria stojí len niekoľko dolárov. Po druhé, existujú prísne predpisy týkajúce sa prepravy a používania radioaktívnych materiálov. Po tretie, pre väčšinu pozemských aplikácií sú iné zdroje energie praktickejšie a dostupnejšie. Jadrové batérie sú vyhradené pre situácie, kde iné možnosti nefungujú. Napríklad pri dlhodobých vesmírnych misiách alebo v extrémnych podmienkach, kde iné zdroje energie nie sú životaschopné. Ak potrebujete napájať nástenné hodiny vo vašej domácnosti, bežná batéria je oveľa praktickejšia. Ale ak potrebujete napájať senzor na Marse po dobu 10 rokov, jadrová batéria je dokonalým riešením. Ak ste sa dostali až sem a páčilo sa vám video, nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ešte nie ste prihlásení, dajte like a aktivujte si zvonček s upozorneniami. A ak považujete náš obsah za zaujímavý, zvážte možnosť stať sa členom, aby ste nám pomohli pokračovať vo vytváraní obsahu na tejto platforme a boli spomenutí v našich videách. Chcete sa dozvedieť viac o kurzoch, ktoré odporúčame? Naskenujte QR kód tu vedľa, alebo kliknite na odkaz v popise videa, aby ste získali prístup k rôznym príležitostiam rozvíjať sa v rôznych zručnostiach, ktoré môžu vo vašej kariére znamenať veľký rozdiel. A čo vy? Poznali ste túto technológiu? Už ste počuli o jadrových batériách, ktoré poháňajú vesmírne sondy už viac ako 40 rokov? Ktoré využitie sa vám zdá najzaujímavejšie? Prieskum vesmíru, medicína alebo monitorovanie životného prostredia? Napíšte mi do komentárov, rád by som to vedel. Tu na boku sú dve zaujímavé videá, ktoré by ste si mali pozrieť, aby ste rozšírili svoje vedomosti a uspokojili svoju zvedavosť. A ak chcete prispieť, dajte like, prihláste sa na odber kanála, aktivujte zvonček a zvážte, či sa nestanete členom kanála. To je všetko, milovníci inžinierstva. Veľký pozdrav a vidíme sa pri ďalšom videu.